Jeruzalém Európy alebo hlavné mesto Bosny a Hercegoviny. Dobrodošli u Sarajevo. Miesto, kde sa spájajú štyri rôzne náboženstvá. Tu sa život nielen žije, tu sa život užíva. Ale aj rozmanité chute a vône. Odlično, výborné. Štartuje nová séria obľúbeného gastronomického cestopisu. To dnes je bol bačarský čevapík, ako by nenavštívil ani Sarajevo. Cestou, necestou, Sarajevo. V premiére, v piatok večer, na Jednotke.